Ďoďa, škrupinka a zimné dobrodružstvo. Bolo skoré zimné ráno. Starka Margitka sa zobudila ešte predtým, ako slniečko vykúklo na oblohu. Obliekla si svoj teplý kabát, na hlavu si zavinula vlnený šál a pomaly vykročila na dvor. Keď otvorila dvere, ovanul ju chladný mrazivý vzduch. Celý dvor bol pokrytý čerstvým snehom, ktorý sa krásne ligotal v prvých lúčoch svetla. Margitka sa pousmiala. Zima prišla so svojím čarom, povedala si. Potom veselo zvolala. Kačičky moje, sliepočka moja, poďte von, ideme na dvor. Z klievika ako prvá vybehla Ďoďa, statná kačka, ktorá bola vždy plná energie. Ale tentokrát hneď zastala. Sneh ju prekvápil. Nikdy predtým ho nevidela. Zvedavo naklonila hlavu, chvíľku ho pozorovala a potom rozhodla sa ho ochutnať. Čo to je? Zašepkala prekvapené. Je to studené a také zvláštne. Hneď za ňou vykročila škrupinka, ktorá už dávno nebola malé kuriatko, ale krásna a silná sliepočka. Jej nohy sa zaborili do snehu, no škrupinka bola odvážna. To je predsa sneh, povedala múdro. Počula som, že takto vyzerá zima. Ďoďa si však len povzdychla. Je to ako studená voda, ale iné. Možno sa to dá jesť. A tak začala do snehu zobákom naberať malé kúsky. Nepapajte ten sneh, budete mať bolavé brúšká, ozvalo sa od dvier. Margitka stála pri miske s jedlom a pohrozila im prstom. Pripravila som vám niečo lepšie. Nasekanú žihlavu a kukuričný šrot. To máte predsa najradšej. Kačičky aj škrupinka sa rozbehli k miske. S veľkou chuťou sa pustili do svojho obľúbeného jedla. A keď už boli nasýtené, Ďoďa zdvihla hlavu a pozrela na rybníček uprostred dvora. Som smedná! Idem sa napiť vodičky. Škrupinka sa k nej pridala a tak sa celá kačacia družina vybrala k jazierku. Ale keď tam dorazili, zostali zaskočené. Hladina vody bola celá zamrznutá, leskla sa ako zrkadlo. Ďoďa opatrne natiahla krk, zobákom ťukla do ľadu a vykríkla. Čo to je? Prečo je voda tvrdá? Nemôžeme sa napiť. Kačičky začali nespokojne gagotať. Škrupinka, ktorá sa nebála, vykročila na ľad a prezrela si ho zblízka. To je ľad, vysvetlila múdro. Keď je veľká zima, voda zamrzne. Ďoďa bola smutná. Ale ja som smedná. Čo budeme robiť? Poďme za starkou Margitkou, navrhla škrupinka. Ona nám určite pomôže. A tak sa všetky rozbehli späť k starkej, ktorá práve nosila drevo. Keď počula ich sťažnosti, pohladila Ďoďu po hlave a povedala. Nebojte sa, donesiem vám čerstvú vodičku zo studne. Margitka im priniesla vedro s vodou, ktorú naliala do misky. Kačičky sa s radosťou pustili do pitia, ale Ďoďa mala stále hlavu plnú otázok. Vrátila sa k ľadu a rozhodla sa ho preskúmať. Tentokrát sa pokúsila po ňom prejsť. Ale hneď ako vstúpila na ľad, začala sa šmýkať. Nemôžem zastaviť, kričala, keď sa klzala. Škrupinka sa iba zasmiala. Pomaly a opatrne prešla po ľade za Ďoďou. Vidíš, ty máš plávacie blany, nie nohy na chodenie po ľade, vysvetlila jej. Ďoďa si povzdychla, no potom sa ozvala Dora, jedna z kačičiek. Ale je to zábava, poďme sa šmýkať. A tak sa všetky kačičky rozbehli na ľad a začali sa klzať. Gágali od radosti a smiali sa. Starká Margitka ich sledovala z okna a usmievala sa. Keď sa unavili, vrátili sa do chlievika, kde ich čakala teplá voda a mäkké seno. Ďoďa sa spokojne zvalila vedľa škrupinky a zašepkala. Vieš, ten ľad je zvláštny, ale veľmi sa mi páčil. Škrupinka sa usmiala. Zima je plná čarov. Myslím, že toto nebolo naše posledné dobrodružstvo. A s týmito slovami zaspali, spokojné a pripravené na nové zážitky.